S veľkou láskou a očakávaniami sme vo vedeckej hračke pripravili týchto 30 zastavení vo Banskej Bystrici. Vybrali sme si 30 lokalít, v ktorých sme niekedy v minulosti, za tých 27 rokov, čo tu pôsobíme, mali nejaké významnejšie aktivity. Sú to krásne miesta, ako napríklad táto záhrada. Je to štátna vedecká knižnica, radnica, alebo aj obyčajný prior. Mali sme zastavenia na ozaj najrôznejších miestach a všade to bolo svojím spôsobom zaujímavé. Originálna aktivita 30 zastavení vedeckej hračky v Banskej Bystrici sa podľa môjho názoru vydarila. Aj keď prvý deň nemala Boh vie koľko návštevníkov, bolo to stále zaujímavé poznávanie našich spolubývajúcich a aj nás, čo všetko ešte cez tú hračku vieme sprostredkovať, ukázať, naučiť iných a potešiť aj sami seba. Možno je to taká bilancia toho, čo sme tých 30 rokov skúšali a možno, verím, aj štart do lepších dní. Vedecká hračka si ich zaslúži. Je to dobrá idea, ktorá by mala priniesť viacej radosti do edukačného procesu, viacej radosti do rodín pri vzájomnej hre rôznych generácií. Proste vedecká hračka ako fenomén verím, že prežije a že bude robiť ešte roky radosť iným.